Jakub Jáhl bez medicínskeho vzdelania pichol deťom injekcie a povedal, že to boli vitamíny. Aby od ľudí vymámil čo najviac peňazí, povedal, že tam ide založiť sirotinec. No ten tam bol už dávno pred jeho príchodom. A tak, ako vypovedali Monika, Tatiana, jej mama, peniaze od darcov skončili v Jáhlovom vrecku. Namiesto toho, aby sa staral o deti, aby im kúpil potraviny a veci potrebné, všetky peniaze skončili vo vačku Jáhla. A keď ho svedkovia obviňujú a hovoria o tom, čo tam páchal na deťoch, o týchto hrôzostrašných činoch, on doslova kričí: to sú lži. Ja týchto ľudí absolútne nepoznám. Zaujímavé, že má s nimi fotky na sociálnych sieťach. Tak jak to je? Jakub si myslel, že to, čo sa stalo v Afrike, sa do Európy nikdy nedostane? Že sa to nikto nedozvie? A tí, čo ho tak veľmi kryli, ho začínajú potápať.